Vítajte pri sledovaní nových správ. Po týždni máme pre vás pripravené opäť zaujímavé reportáže z podujatí, na ktorých naše spravodajské tímy nemohli chýbať. Dnes si nenechajte ujsť. Bratislavskú výstavu motoriek, otvorenie Centra európskych štúdií, jedinečnú tanečno-módnu show, deň plný pracovných príležitostí a na záver sa pozrieme na ďalšiu reportáž o študentskom bývaní. Po úspešnom podujatí Profesia Day sme navštívili Inchebu znova. Tentokrát nešlo o hľadanie úspešnej práce, ale o prehliadku tých najznámejších značiek a druhov, motoriek a plavidiel. 3. marcový týždeň sa nesie v znamení nebezpečenstva a luxusu. Na svoje si prídu najmä milovníci motoriek, ktorí adrenalín a vzrušenie vyhľadávajú. Rýchlosť, nespútaná jazda a krásne ženy jednoducho patria k sebe. Uplynulý ročník nám okrem jedinečných modelov ponúkla netradičnú atrakciu Globus smrti. Synchronizované jazdy kaskadérov vo vnútri obrovskej oceľovej gule. Tieto jazdy patria k najnebezpečnejším motorkárskym disciplínám vôbec. Motoshow aj tento rok slávila úspech. Každý si tu prišiel na svoje. Najviac ma zaujali Vespy, pretože mám rada vintage štýl. Proste také tie talianské značky, tie mám rada. Hlavne Ducati, stánok, takže toto som si pozrela a veľmi sa mi páčilo. Harley Davidson, určite. Mám Harley Davidson stavbu, takže viem, že o čom toto tu je všetko. Autogramiádu tu mal náš úspešný reprezentant Rally Dakar, Štefan Svitko. Robil som možno viac športov za mladí, ale motorka mi ostala a robím to doteraz. Motorku som mal nejakých 10 rokov som mal a začal som závodiť nejakých 12-13. 5. miesto na tom Dakare je pre mňa to najviac, čo som dosiahol. Tak čo myslíte, správne som si vybrala? Pre FMK TV Katarína Glacová. Fakulta sociálnych vied otvárala v utorok Centrum európskych štúdií. Pásku slávnostne prestrihol pán rektor spolu s ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí Miroslavom Lajčákom. Študenti sa mohli interaktívne zapojiť do diskusie na témy, ktoré ich zaujímali. Súčasné výzvy Európskej únie a postavenie Slovenska je názov diskusie, na ktorú pozvanie prijal minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák. Súčasťou stretnutia s pánom ministrom bolo aj otvorenie Centra európskych štúdií na Pekárskej ulici za účasti nášho rektora. Útorkovú diskusiu zorganizovala Fakulta sociálnych vied a zúčastnili sa aj prevažne študenti. Mám záujem sa stretávať a mám záujem chodiť po slovenských univerzitách a počúvať názory študentov na zahraničnú politiku. Zároveň môj kalendár je nesmierne nabitý, čiže je toho menej, než by som si prial. Pán minister nám vo svojej prednáške priblížil, akým výzvam čelí Európska únia a tiež to, ako vníma mladú generáciu budúcich diplomatov. V prvom rade si treba uvedomiť, že diplomacia nie je zamestnanie, ani povolanie, to je poslanie, tomu musíte veriť. Diplomacia je práca, o ktorej sa hovorí, že je 24 hodín denne a 7 dní v týždni, pretože to dianie svetové sa nikdy nezastaví. Riaditeľ Centra európskych štúdií prezradil, čo pre študentov ešte pripravujú. Máme v pláne organizovať ešte prednášku amerického veľvyslanca, ktorá bude 31. marca. Diskusiu o bezpečnostných otázkach, kde budeme mať zaujímavých hostí ako pán Chmelár, pán Samson, poprípade pán Fedor. Tému zahraničnej politiky Slovenskej republiky považujem za veľmi dôležitú, najmä z pohľadu toho, že Slovenská republika patrí do významných štruktúr medzinárodných zoskupení, ako napríklad Európska únia, NATO alebo OSN. Na prednášku ma najviac zaujalo aktuálne postoje pána ministra v rámci problematiky Európskej únie. Veľmi aj laickým spôsobom zrozumiteľným pre študentov vyjadril svoje postoje terajšie ohľadom Ukrajiny a ohľadom pozície Slovenska v rámci Európskej únie a komisie. Študenti sa v letnom semestri môžu tešiť ešte na viacero prednášok so zaujímavými hostiami. Pre FMK TV Anna Lukčová. Najväčšia módna show tohto semestra je úspešne za nami. Fashion na Max predviedol aktuálnu módnu kolekciu niekoľkých predajcov nákupného centra a tiež exkluzívne kúsky od šikovných návrhárov. O organizáciu tohto podujatia sa postarali naši šikovní študenti. Zábavno-obchodné centrum Max ožilo módou. Môžu za to študenti našej fakulty, ktorí sa tu rozhodli zorganizovať v poradí už 4. ročník známej módnej show Fashion Delight. Show sa tento rok niesla najmä v tanečnom štýle a prilákala množstvo ľudí. S nápadom povzniesť prehliadku na vyššiu úroveň prišla marketingová manažérka Maxu. Myslím si, že účasť je veľmi dobrá, program je tiež super.
a splnilo to ten svoj účel, že prezentovala sa vlastne aj škola, aj naše obchodné centrum, aj naši nájomcovia, tak myslím si, že všetci môžu byť spokojní. Na pódiu sa predstavili známe i menej známe tváre. Predvádzajúci boli plní očakávaní, no nechýbala ani nervozita. Je to môj druhý ročník toto. Vlastne minulý rok som z toho kúsil, takže teraz už to bolo také trošku pohode, no. Už to bolo lepšie, no. Je to prvá taká tanečná prehliadka, že v podstate len nechodíme, nepredvádzame, ale aj tancujeme, takže tie choreografie sú v celku náročné ešte v takýchto kostýmoch. Hlavnou organizátorkou prehliadky bola študentka 2. ročníka FMK Silvia Chlumecká. Spolu s ňou sa na pódiu predstavili aj tanečníci z Glems, Style Units a mnohí ďalší. Na všetkých som strašne hrdá, pretože nacvičovali sme to mesiac a na to, že som to chcela všetko tanečné, veľmi, veľmi tanečné, tak to zvládli strašne dobre. Veľmi sa mi páči tento nápad, páči sa mi, že študenti FMK niečo robia, čiže nezaháľajú a páči sa mi, že prejavili takú dávku kreativity a naozaj oslovili tieto obchody. Prezentovali sa aktuálne módne kolekcie značiek ako Kenvelo, House, Zarin či exkluzívne doplnky od Čačaníc. Skvelé spevácké vystúpenie odviedli Martin Cisár a Nikol Benedikovičová. Tým FMK TV sa postaral o kompletnú realizáciu tohto podujatia. Niekoľko týždňové prípravy rozhodne stáli za to. Show dopadla na výbornú a už teraz sa tešíme na jej ďalší ročník. Pre FMK TV Natália Parnajová. Stará tržnica v Bratislave sa naplnila vo štvrtok študentmi a absolventmi. Prebiehal tam festival Dní kariéry, ktorý už po niekoľkýkrát priniesol všetkým možnosť naučiť sa niečo nové a zoznámiť sa s množstvom predstaviteľov spoločností alebo organizácií. Festival kariéry je to opäť po roku pre všetkých študentov a absolventov vysokých škôl, ktorí si hľadajú prácu. 20. ročník sa organizátori rozhodli poňať neformálnejšie. Starú tržnicu v Bratislave v stredu a vo štvrtok zaplnili stánky firiem a spoločností s kreatívnymi prezentáciami. Tento rok sme špeciálni v tom, že sme sa rebrandovali na Festival kariéry. Chceli sme sa viac dostať k študentom, aby to bolo také trošku sviežejšie, aby to nebolo iba také, že stánky. Podujatie zastrešila organizácia ISEC, študentská iniciatíva pre rozvoj mladých. Pre študentov pripravila oddychové zóny, interaktívne workshopy a prednášky so zaujímavými ľuďmi. Dnes sme vlastne prišli s prezentovaním programu Graduates, ktorý poskytujeme pre všetkých absolventov vysokých škôl. Hľadáme takých ľudí, ktorí sú otvorení, komunikatívni, radi spolupracujú v rámci tímu a mali by záujem riadiť nejaký tím ľudí. Ponúkame pozície aj pre študentov, ponúkame niekoľko brigádnických pozícií, ktoré momentálne hľadáme a taktiež ponúkame pozície pre absolventov. Súčasťou festivalu kariéry bola aj prezentácia projektu študentov STU. Som zo Stuba Green Teamu, čo je vlastne študentský projekt, ktorý je zameraný na to, že vlastne my stavíme elektrickú formulu, s ktorou sa potom súťaží na súťažiach Formula Student, čo sú medzinárodné súťaže. Najväčšou výhodou pre návštevníkov je osobné stretnutie s potenciálnymi zamestnávateľmi. Ja som poslal úrad práce, takže odtiaľ som sa o tom dozvedel. Páčili sa mi tie workshopy, tak som na jeden z nich prišiel. Zaujali ma viaceré firmy, aj spoločnosti, aj rôzne organizácie. To, čo som chcela, som sa dozvedela nové, urobila som si svoj prieskum, takže som spokojná. Hlavne som si chcela rozšíriť obzor o tom, teda, že aké firmy sú momentálne na trhu, aké majú absolventi možnosti, možno po skončení školy alebo aj počas štúdia. Zaujímavosťou festivalu kariéry bola aj táto lezecká sieť. Pre FMK TV Anna Lukčová. Minulý týždeň sme vám ukázali, ako sa býva na Zavarskej. Dnes sa s nami pozrite na Intrakt, ktorý je bližší k centru a ponúka možnosť lepšieho ubytovania. Študentský domov Miloša Uhra na Botovej ulici patrí medzi najobľúbenejší internát u študentov. Budova patrí pod Materiálovo-technologickú fakultu STU v Trnave. Ubytovanie je riešené bunkovým systémom. Izby sú ale aj trojlôžkové so sociálnym zariadením na bunke. Cena za mesačné ubytovanie sa pohybuje od 44 do 50 eur. Páči sa mi cena, umerne lacný je. Tá izba je troška taká menšia, mala som troška iné očakávania, že to bude väčšia izba, ale tak keď máš dobrú spolubývajúcu, je fajn. Ja som s internátom veľmi spokojná, keďže som bola minulý rok na priváte, kde to stálo o mnoho viac a boli tam o mnoho horšie podmienky, tak teraz si neviem vynachváliť. Internát je blízko železničnej a autobusovej stanice. Študenti majú k dispozícii výťah, automaty s jedlom a pitím, ale aj tlačiareň. Zo študentského domova Miloša Uhra pre FMK TV Martina Grejtáková. Reportáž o študentskom bývaní vám prinesieme aj na budúce. Pozrieme sa bližšie na internát našej univerzity na Herdu. Ďakujeme vám za pozornosť a s ďalšími novinkami sa na vás tešíme o týždeň. Ahojte.